Čaute, takže sme na zväzovke 7. deň, prišla teraz práve poriadna búrka a pred búrkou som mal ešte dve pekné ryby okolo 12 kg, jeden mal po 12 kg, druhý mal 12 kg, krásne šupináči. Chceli sme ich ešte pekne pofotiť, povážiť, natočiť. Na tomto štrkovisku zväzovom mi najviac funguje G2 s popkami, 18-kami, aby to bolo čím viac zdvihnuté. A to kvôli tomu, že na tomto štrkovisku je veľmi vidieť do hlbokej vody, dokonca z vrchu z člnu vidím aj do 10 metrovej hĺbky. A tým pádom, keď je tá voda čistá, tak majú možnosť rásť tam aj riasy. A je to kvázi aj v najhlbšej vode, okolo 12-13 metrov máme riasy, takže koľko razy to položím aj zle a po 4-5 hodinách, keď mi neprichádza záber, tak to musím ísť previesť. Dúfam, že sa to troška aj viac pohne po tej búrke, lebo tie zábery bývajú také dosť nepravidelné a prestali reagovať už aj malé ryby, čo je zase výhodou. Spravím nejaké 1, 2 až 3 zábery za deň, ale sú to všetko ryby cez 10 kg, takže super na zväzovku. Ale myslím, že tento vietor, jak je vonku, by tie ryby mohol troška viac rozhýbať. Dosť veľa sme krmili aj hojlisom a takisto partiklom, kukurica, repka, žito a každú rybu, dá sa povedať, čo sme vyťahli, tak to s nej striekalo. Takže ryby nám na krmné miesto chodia, len veľmi ťažko je ich odchytávať a to len kvôli tým trávam, že nie vždy to vieme dobre položiť do tých tráv, sú tam vlastne len také oká v tých trávach a keď to dobre položíme, tak nám príde odtiaľ záber, takže musíme len častejšie vyvážať.
tam. Prvá ryba, prvý záber. G2, jasná dlouhá. Nádhera. Yes. Prvý záber, G2 s bodkou banán. Bezovka. G2, bodka banán. Parádna ryba. Už je doma. Nádhera. Konečne, yes, úspešná montáž. Je dvojka 20, stovka 18 banán. Jednoduché krmenie. Zotár peliet. G2. Soli, 20-ky, za 2 hrstiek montáži a na to prišiel, neodolal G2. Kaprík zo zrozovky. Nádherná ryba. 16 G2, 10 vaza v polžutok. Dárnutý záber. Nádhera. Je tam. Obliať Miruška. Samé skútre, potápači. Chytám jak na tú palisku, ale parádne ryby sú tu. Nie je to oddychu, ale za tie ryby to stojí.